Dovolil by som si, ale tam sú zároveň aj diskusiu o tej žiadosti o odkúpení. Aby sme vlastne neschvaľovali nejaký dodatok, on žiada vlastne tú celku, ako to je teraz, čo má v nájme, tak to žiada celku, aby tá diskusia mala taký logický sled, že aby sme teraz neodhlasovali dodatok. A to som vás upozorňoval na začiatku, že teda má to nejaké súvislosti a ďalšie. Ja som to chcel ešte, keď sa dostávala pozvánka, tak len som už bola zverejnená aj na internete, som cez víkend to chcel, že vám pošlem inak zmenenú pozvánku, keď som to ešte ukladal, ale potom som si pozeral, že bola zverejnená, tak som to nechcel komplikovať. Takže až by sme sa v tomto bode vlastne mohli aj žiadosťou nejakým spôsobom a môžeme k tomu aj nejaké, mám to tak napísané, že vieme prijať aj uznesenie, aj čo sa týka tej žiadosti o to odkúpenie. Takže toto je celá téma, asi všetci viete, o čo sa jedná, či už dodatok, či už takisto, keď sa mám k tomu vyjadriť, tá zmluva o tom vecnom bremene, ktorá vám bola poslaná, bola robená, ja si pamätám, že Lukáš, ty si to vlastne navrhoval takýmto spôsobom vyriešiť, takisto to boli vlastne, som vám plnil a robil som kroky, ktoré vlastne sme boli dohodnutí na nich. Takže preto zmluva o vecnom bremene bola spravená. Neviem, či až je tam nejaký nesúlad alebo nejaké otázky, tak sa pýtajte, ale túto tému bielých a vecné bremeno, bielých ako nájomník a vecné bremeno Fiala Fabianova by som teda dal ako celku, aby sme to rozdiskutovali, až teda máte niečo k tomu. Ja som navrhoval toto riešenie. Ten úvodný pás, ktorý je tam s tým dvoma nevyužíva reálne na nejaké podnikanie ani jeden z subjektov, ktoré tam sú zainteresované. Takže a zároveň stojí, že to myslím, že pravdepodobne je to dôležité, aby sme to vyriešili takým spôsobom. Kde budú mať všetci právo prístupu na časť, kde je podvodná šachta a do tej časti, kde zasahuje župa pána Fialu. Bohužiaľ, to, že tam zasahuje mimo jeho pozemov, to sú hriechy minulosti, ktoré my nenapravíme a asi povedať mu, že to má nejak rušiť si tú žumpu, alebo čo to je nezmysel. Takže myslím, že zjadí tam vecné bremeno pre všetkých troch, pre všetkých tých subjekty, ak to mohli užívať a bez problémov sa dostať k tej šachte bude najlepšie pre všetkých. A čo sa týka ďalšieho, na to návisí práve tá žiadosť Peťa Bielika, že to chcel kúpiť celé. Je tam práve aj tá takcová 92 lomenke, že ten musí pásiť s tým pozemkom 92 lomenke to schváliť nemôžeme. Proste buď si to rozmyslí a nebude žiadať tých 92 lomenke, ale môžeme prejsť. A tých 92 lomenke proste treba tam prejsť. To je môj názor. Ja ešte teda poviem tomu z toho stanoviska, teda, dovolím si to nazvať, právneho zástupcu pána Bielika. Tam vlastne on hovorí v jednom odseku, že prečo to riešime takto a prečo nenavrhujem, aby si tí, čo tam majú teda aj žumpu, aj takto si ju prebudovali na vlastný pozemok. Ako si povedala, s tým súhlasím, to je proste 30-ročný nejaký hriech tu, ktorý sa stal a vtedy bolo asi povedané, že dobre, nechaj to tak a sa tá žumpa tam spravila, aj tie šachty, to sú veci, ktoré boli budované, zrejme, keď sa stavali tie budovy a proste v telefonickom rozhovore teda bolo aj nejaké, dokonca sme zabezpečili pohľadačné rozhodnutie potravín, budovy, hygienici a tak ďalej, všetko je skolaudované, všetko je v poriadku, pán šéf mi aj volal a vlastne nejakým spôsobom teda aj to nejakým spôsobom napadal alebo niečo. Tak, neviem, ako je to pre mňa najjednoduchšie, aj z Prahovného, aj zo všetkých je, ako pánovi Fialovi, keby na jeho žiadosti bolo vyhovené a predal by sa 6 m štvorcový a nemusíme sa tu... Je toto riešenie také komplikovanejšie. Druhá vec bolo povedané aj napríklad, že prečo vecné bremeno, prečo nie len taká dohoda o tom, že tam môžu chodiť. Sú to, hovorím, verte to ako, že môžeme o tom diskutovať, pokiaľ neviete alebo nechcete dneska rozhodnúť, kľudne, nie je problém. Posunie sa. Áno, no. Ale môžete sa akože dohodnúť.
tam je jedna karta. Keď to predám jednému, tak tam tí dvaja vlastne sú odpísaní. Takže toto určite nie teda. Môj názor je tak, že obecne majú pokiaľ nebudem hlasovať aj dopredu, to je isté. Ale všetci vieme, že ale, sa jedno. no dobre, však to je, ja len hovorím svoj názor, že buď s týmto aj nie, a ja tak ja chcel nie. Dobre, veď tam je hlasovanie je zvlášť, to znamená, je hlasovanie o dodatku, je hlasovanie o vecnom bremene, je hlasovanie o žiadosti o odkúpenie, takže nie je to ako, že ja som spojil len diskusiu, keďže sa to je z toho istého týka, že aby sme o to, ale hlasovanie je každé zvlášť. Takže, neviem, ak ste sa ešte... Dodatok a vecné bremeno je spolu hlasovanie. Dodatok rieši odčlenenie a uzatvorenie dodatku k nájomnej zmluve, aby vlastne neplatil nájom za tých 24 štvorcov, aby sme vlastne to vecné bremeno tam nezriadovali. Dobre, ak môžem tak, keď sme tu všetci, tak pri tomto by bola postupnosť. V prvom rade teda zistíme, či sme ochotní ju to predať. Ak áno, tak nemôžeme ďalej o týchto ďalších bodoch. Ak nie sme, tak poďme hlasovať o tom bode riešenia dodatku a vecného bremena. Dobre, môj názor je taký. Tak je to v podstate aj pripravené, až prvé uznesenie, alebo teda uznesenie číslo 9 bod 2 je, že zámer predaja pozemkov. Teraz máme žiadosť o všetko, čiže my by sme sa mali vyjadriť tu na jeho žiadosť o všetko. Áno. Pozemok. Áno. Sú to 3 parcely má. On mohol požiadať o jeden, mohol požiadať o stretný, mohol požiadať o ďalší. Áno. Pýta všetko. všetko. To znamená, že my môžeme, teda teraz by som dal hlasovať o tom, či je vôľa, alebo teda ešte diskutujte, ak máte chuť k tomu, či je vôľa teda predať mu tak, ako žiada to v celku. To, že sa tu dohodneme, alebo že zahlasujete za to, aby som mu odkázal, že možno sa môžeme o tom baviť, keď nežiada to momeno 5 parcel. To je na tom, že mu to potom napríklad mu to odkomunikujem, áno, alebo teda proste jeho právnemu zástupcovi. Takže dal by som, až teda nikto nemá nič, dal by som hlasovať o tom zámere od predaja 92/1, 92/4, 90. To bude uznesenie číslo 9, 17. Ale aby sme to teda išli logickým sledom, takže... Teda kto je za prijatie zámeru o odpredaji? Kto sa zdržal? Už hlasujem? Áno. Ty si za? Takže jeden za, zdržal sa. Proti? Ty si sa zdržal? Takže máme jeden proti, jeden sa zdržal. Jeden za, jeden sa zdržal a 5 proti. Toto... Máš to, to je toto. On žiadosť poslal. Žiadosť poslal na všetky tri. Takže prítomný 7, jeden za. Prípadne, keď by sme chceli s ním rokovať o tom, čo tu hovoril aj Lukáš, aby sme predišli jeho, môžeme sa dohodnúť, či vôbec sme prístupní k tomu, ako zastupiteľstvo, keby poslal dvojkrát žiadosť a vyňal tam kúsok. Môžeme. To sa môžete mi povedať váš názor, ja to môžem odkomunikovať, nemusí sa o tom hlasovať, takže sa môžem len spýtať vás, teda, že kto by bol za, teoreticky, keby teda ten úzky pás tých 24 štvorcov nežiadal pán Bielik odkúpiť, takže môžete povedať teraz, aby som mu vedel povedať, že či to vôbec je v hre v úvodzovkách. Takže v tom prípade by bolo áno, ty si áno. Lebo treba nejak nájsť spôsob a sprechodiť to, ten chlapec ozaj je so znímenou presnou schopnosťou a je ale keď napríklad vy chcete odkúpiť aj z tej vecnej bremeno, ono to vecné bremeno sa zo zákona dá moci kedy zrušiť, keď sa oni traja rozhodnú. Ja sa nedorozumiem. Ale on už nebude kúpovať ale bez toho, áno, bez toho pásu ako stačí, že má žlubu, neriešia. Tým pádom napríklad tam bude musieť si povedzme príklad dať aj on, lebo aj keď to by sa mu predalo, tak už má aj on prípojku v tej vodovodnej šachte. Tak v takom prípade ty, ako štatutár obce, zriadíš zmluvy aj s jedným, aj s druhým, aj s tretím a hotovým. Nie, doplní sa
len tretí tým pádom. Keby to prešlo, hovoríme teoreticky, hej, doplní sa. Keď sa naťaká krčma a obecný pozemok. Všetci podnikatelia Keď sa zmení vlastník toho obecného, tak by sa ťažké zmenila obecná vlastník. Dokonca zmluva je tak postavená, že dokonca už toto vecné bremeno, táto zmluva je tak postavená, sa mi zdá, keď som to teraz pozeral, že aj keby sa zmenil vlastník tej domeno 5, že by to ozaj mu bolo predané, tak on je povinný strpieť aj on tam zákon. Takže, ale to už kombinujeme veľmi ďaleko. Ale to vám počujem. No jasne, to vám on to vníma ako, že by sme mali, on tam ocitoval zákon o hospodárení s majetkom, ale že ešte, že proste zásada gospodárenia s majetkom, my že si prečítam opäť niekoľkokrát, že nemáme, že opäť môže zriadovať, ale to, že to tam nie je, tak nikde je napísané, že my to nemôžeme, že to je normálne zákonný postup. Ale dobre, toto vám pošlo, to si prečítate potom, hovorím, mne to bolo, myslel som, že dneska sa k mailu nedostanete nikto, tak som to ani nepreposielal hneď a je to smerované ako mne, že on ma žiada stiahnutie týchto bodov z rokovania, takže, ale ja som nevidel na to dôvod. Dobre, takže ešte, vy ste mi povedali, že v prípade, že by nežiadal 92/5, neviem, Maťo, až sa chceš vyjadriť, alebo teda, že v tom prípade, či by si bol za, alebo si teda za to, že aby... Momentálne sa k tomu neviem vyjadriť, pretože tu žiadosti, že či som za, alebo nie. Pretože tam píše žiadosti, že pre vašu informáciu uvádzam, že budova chátra bude potrebné, oni budú investovať ďalšie finančné prostriedky. Ja nemám, nevidel som v akom stave, mi to ťažko, proste musel by som vidieť nejaké posúdenie, proste nedá sa to. OK, nemusím ako... Ťažko, a je to... Tu sa jedná len o potenciálny zámer predaja, nič iné, aby sme vedeli trošku. Toto sa nehlasuje teraz. To je v podstate iba ani nie 1/3 celého rozhodnutia, ale dá sa povedať 0, prvá štvrtina. Nie, on vyjadril, že on proste, lebo on tam argumentuje, že kupovať to chce preto, že tam treba investovať, a Maťo vraví, že teda... Kupuje pozemky, ktoré sa netýkajú budovy. Keďže je to obecná budova a chce tu kupovať pozemky. Nie je pozemky, ale aj s budovou, pozor. Aha. Aj určite aj budova. To celé, ako to mal nájmu. Tak len predbežne, áno, nie. No, jasné. Ale pozor, tu nikde nie je spomínaná v tejto žiadosti budova. Pozor. Nie. Nikde nie je v tej žiadosti spomínaná budova. Zastávaná plocha a nádvorie. Zastávaná plocha a nádvorie. Zastávaná plochy a nádvorie. A keď by bolo stavba, Žiadosť o odkúpenie obecných... musí byť ďalšia časť je zase stavba. Ale on veci je žiadosť o odkúpenie obecných pozemkov a na nich stojacích nehnuteľností. Dobre, ako bez pokiaľ chce aj budovu, to ako pozemky na čo by boli. O to nemusíme, to je jasné. Dobre, Jani, ty až sa chceš zaujať stanovisko, ty si nie. Ja som proti. Proti, Ivan proti a Máte teda je nerozhodnutý, takže je to. Ale aj tak tam treba 5 poslancov, takže nám, keby sa to teda... Zatiaľ sme teda bez zmeny. Takže sme hlasovali. Teraz by som prešiel na dodatok, až ste si ho pozreli, jedná sa práve o to, dodatok bol správny, pretože sa došlo k rozparcelovaniu tých pozemkov za týmto účelom, aktualizovanie z tej pôvodnej zmluvy údajov a tým, že mu uchodilo 24 štvorcov, tak ja som tam do dodatku som dal o 9 eur nižšiu sumu, ako platí teraz, namiesto 119 som dal 110, neviem, ako to, poviem to tak, že to bolo len tak. Nijak som to nepočítal nič, ale proste som tam, až s tým nesúhlasíte, môže sa dať bez zmeny, môže sa dať nižšia, čo dodať. Menšia musí ste sa... No, ale upravil som, tak som tam dal o 9 eur, nie som to dal na 110 na jednom mesačne. Neviem, či k tomu dodatku niekto niečo, alebo môžeme dať hlasovať. Tak by som dal hlasovať. To je teda za schválenie dodatku číslo 4 nájomnej zmluve z 1.5.2008. Takže 6 sú za, zdržal sa 1 proti nikto.
pôrodničky na mesiac a pol. Aj na žiadosť pána Bielika som mi teda povedal, že dobre, neplatia to nájomné, bolo to proste také chaotické a nikto nevedel čo ako. Teraz, keď je to už, stretli sme sa a môžeme, v podstate si myslím, že by ste mali o tom rozhodnúť vy, no tak žiada, neviem, on tam predtým žiadosti, že zatvára od 1.12. do odvolania, takže podľa mňa to bude kvôli neudržateľnosti tej terasy a to si myslím, že je dôvod, neviem, či to tam aj zdôvodňovalo, už si nepamätám. Ja som to sa priklonil teda. Takže je otázka úplného odpustenia, zníženia, alebo už žiada teda aj za november, tak tej žiadosti sa mi zdá, takže no, on je momentálne asi niekde na takže neviem, až k tomu chcete nejaké stanovisko k tomu odpusteniu. Až môžem ja, bola by som za, keby sme boli férovi aj bez žiadosti, bolo by dobre, keby sme stávali teda aj taká kadernička. Pani kadernička sa teraz, Sice ona môže, s ňou bolo komunikované a teda odkázala, že ona teraz nežiada, lebo ide ako, a ešte si tam aj prikuruje, tak ako nepožaduje to od obce, takže... Tak, jasne. Ja teda aj s tým novembrom teda. Že musí kúriť aj na chodbe, takže... No, že si uvedomuje, že tých 50, teda ona platí tam 50 eur mesačne, takže... Dobre. Že aj s tým novembrom. Dobre, takže kto je za teda odpustenie nájmu od novembra? Máme 7 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie číslo 9 obecné zastupiteľstvo A schváľuje dodatok číslo 4 nájomnej zmluve z dňa 1. mája 2018 číslo Bielý, Kafe Bar Peťa. Počet prítomných 7 za 6 proti 1, zdržalo sa 0. Po druhé, zámer predaja pozemkov parcelné číslo 10 balónov 1, 90 balónov 4, 90 balónov 5 aj z budovou vo vlastníctve obce Veľké Kozmalovce v prospech žiadateľa Peter Bielý za 1 proti 5, zdržalo sa 1. Uznesenie nebolo prijaté. Po tretie, odpustenie nájmu za Kafe Baru Peťa z dôvodu zatvorenia prevádzky pre COVID-19 na základe žiadosti za 7 proti 0, zdržalo sa 0. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Ešte by ste dovolili. Mal by tam byť napísané odkedy a dokedy, ja si myslím. Takže Od bolo novembra. Môžeme doplniť. od 1. novembra Áno, do otvorenia 2020, on má napísané žiadosti až do odvolania, ale to No. Tak keď bude chcieť otvoriť, budeme sa to odvolať a začať platiť. Áno, do otvorenia by som aj. on ma aj predtým ma informoval, že už má otvorené, tam nepotrebuje. Aby tam bolo aj, že ten november. A to tam zase všetci aj vidia, takže určite nebude načierno tam. Ale teda, že Nemá tu písané odkedy, on tu píše v tej žiadosti, že on Píše, že- prevádzku plánuje zatvoriť od 1.12., ale nie, že žiada o dohodovania. To by sa mohli tam dať. Ale však už pýtaj november, od novembra Tak. do... ale že zatvára tú prevádzku do odvolania, že to vieme nevedieť. Do odvolania, aj napriek tomu zamyslieť. Je. Je tam. To je tam aj do odvolania. Ale dobre, takže... do odvolania, ale uznesenie treba Nie, dať, že žiada. Áno, na základe žiadosti od novembra 2020 Otvorenia. do odvolania, do otvorenia. do otvorenia, do otvorenia, do otvorenia. Takže doplnené boli na základe žiadosti od novembra 2020 do otvorenia prevádzky. Úplne do novembra. Dobre, Dobre, vymeníme tie uznesenia potom dvojku s jednotkou, aby to malo logiku. ja som to potom nechcel meniť. Dobre, Ale to- ja som si poznačila. Dobre, ďalším bodom by malo byť teda schválenie prerokovania tej spevnenej plochy pri predajni stavební, to sa jedná o to za tým chodníkom vlastne vedľa nich, asi všetci viete. Neviem, tam bola s pánom Senečným som sa vlastne bavil, takže neviem, čo mám povedať. Budú rešpektovať, zrejme, ale teda potom vyvodia ďalšie kroky, ale neviem, ale povedal, že budú rešpektovať, keď zastupiteľstvo rozhodne, ale že teda si to tam praje, tak ako je to na obecnom pozemku, takže nevravil, že by potom niečo ďalej. Pozor, k tomu to je, ako bavili sme sa o tom viackrát, hej, ale v podstate tu máme od
Obecné zastupiteľstvo na zasadnutí dňa 27.7.2018 uznesenie číslo 12 schválilo zámer prenájmu nehnuteľnosti zapísanej a tak ďalej. Osobitný zreteľ pozemok je v tesnej blízkosti predajnej stavebnej. To je jedno, z ktorých to bol schválený zámer. Ďalšie. Uznesenie za 31. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce z dňa 19. septembra 2018 schválilo spôsob prenájmu obecným zastupiteľstvom na zasadnutí dňa 27.6.2018. Ako by sa podľa mňa v tomto už ani nemáme čo vrácať. Ono, podľa mňa, poprvé, neviem, čo povedať, ale oni, pozor. Toto je niečo takto. Zase, ako čo budeme my tu akože schváľovať, čo je bolo schválené. Nie, my teraz ani pozor, ja len to vysvetlím. Teraz v podstate nájom bol potom rozhodnuté, a neviem, či bolo uznesenie také prijaté, mám obidve tie uznesenia a ja to vyznačené, že si teraz prečítal. S tým, že potom sa povedalo, že však ale to je pozemok, to je prístupová cesta, že to, ako to dáva do nájmu, hej, že prečo to dáva do nájmu. A tak potom vlastne ďalší, ten tretí krok, aby to bolo, poviem, čisté, nebol spravený. To znamená, že sa neuzatvorila tá nájomná zmluva, neučilo sa, nebol vyvesený osobitný zreteľ zrejme a tak ďalej. Takže tam sa už nepokračovalo ďalej v tom konaní. To znamená, že momentálne teda stav je taký, že je tam spravená tá plocha s tým, že áno, robili to s tým vedomím, že sa robia kroky k tomu, že to budú mať akože v nájme a tam to potom zastalo. Hej. A ešte teda chýba nejaký papier k tomu, že vlastne ide niečo spevňovať a že sa tam ide niečo robiť, čo teda býva často. Že sa teda, no, takže chýba tam ešte papier o tom, že žiadajú niečo robiť s obecnou plochou, ktorú v tom čase ešte nemali ani v nájme poriadne, ale teda smerovalo sa k tomu. Takže momentálne je to o tom ani stavebný problém by ste vy ani nemali riešiť ako poslanci, nemáte na to kompetenciu. Tu ide skôr o to, že či teda je vôľa to tam ponechať a ani nejde tu o nájomné. Podľa mňa, ja by som to do nájmu ani nedával, alebo ako to vidíte vy, lebo vtedy to postalo na tom, a to si pamätám, že prečo do nájmu dávať prijazdovú cestu k rodinnému domu niekomu inému do nájmu, bude si na ňu nárokovať, bude sa tam stavať krížom a tak ďalej, schválnosti alebo niečo podobné, proste môžu nastať a povieš, že ale ja tu mám nájme, aha, ja si za to platím. A to je v podstate, no to ako pred tvojim domom, keby sme dali do nájmu chodník. No, ide o to, teraz sa tak, aby pán rodina Senešová teda tam bola uzrozumená s tým, že áno, túto spevnenú plochu si tam obecné zastupiteľstvo praje a po prípade, nemám to teraz síce nachystané, ale zrušia sa tieto uznesenia z týchto dátumov a proste musia sa zrušiť a budú zrušené a proste bude tam spevnená plocha, ktorá bude obecná a bodka. Keď si ju tam prajete. Takže hlasovali by sme za zachovanie spevnenej plochy. Áno, my hlasujeme sa len to, či to tam chcete mať ako takúto spevnenú plochu obecnú alebo nie. Následnosť potom je, následnosť potom je, že v podstate by sa mal na obci sa ohlásiť, že tam že je spevnená plocha a my vydáme v podstate, ale sami sebe nie, no malo by to ísť cez tlačenie a vydá sa rozhodnutie o tom, ako bolo, že je to oficiálne, že je tam spevnená plocha. Obecná spevnená plocha, nie je to parkovisko, to nie je to nič o parkovisku, vieme, že musí mať náležitosti a tak ďalej. Takže je to spevnená plocha, ktorá tam je. Ako povedzme si úprimne, že bavili sme sa bolo povedané viackrát, pokým to novému majiteľovi alebo pokým to zatiaľ neprekáža pri jazde a tak ďalej, ale si myslím, že to nie je žiadny problém a na to by sme to dávali rušiť teraz už keď to vybudované je. Takže s tým s nejakou takou klauzulou, že zatiaľ to teda neprekáža, nie je tam, a je to obecný pozorok. Tak stále to, za ďalšie, stále to bude naše. Hej. To znamená, keď sa my rozhodneme, že tú spevnú plochu si odstránime, tak aj zajtra môžeme začať odstráňovať. Alebo zastupiteľstvo, ktoré tu bude a bude o tom rozhodovať. Nebude to nikoho, nebude to mať nikto v nájme, nie nikoho, bude to obecné, nebude to mať nikto v nájme a proste my si s tým môžeme robiť, čo len chceme. Zatiaľ to nie je verejné záujme zachovať. Je to, áno. Tak vy teraz poviete, že dobre, zachovajme to a povedzme, že teda ja spravím kroky k tomu, aby to malo aj rozhodnutie, že to tam je. No. Takže za to zachovanie tej plochy spevnenej je
Tak, dúfam, že budú, no, sme išli v ústretí teraz. A... Myslím, že to by mohlo byť. Tolerancia určite. Tolerancia jedna určitú. Hej, ale ja by vám, že na budúce zastupiteľ, ale budeme mať teraz v decembri, takže tam pri zrušenie týchto uznesení o tom nájme. Nemám to pripravené a som to teraz nechodil. Susediaci, vstupujúci. Aj tá pána stále dostane, že teda áno, stáva tam tá plocha stevnená, ale že stále je to obecný majetok, že keď budeme chcieť, že to sa má nedá. Áno, a keby boli problémy, tak to poviem. Takisto aj tým občanom, Aby ktorí boli sa teda dohodnú na to, upovedomení, že vlastne to je sa, že potom má dosť niečo bude robiť aj za 5-10 rokov a potom sa sťažovať, že ale často aj naše sa na to nechali. Jasné, no není to ich, a na katastri to ani nejakým spôsobom nebude ich, takže sťažovať. Jasné. Tie isté veci Vyklad aj iné. Rozumiem, presne, čo si povedal, určite. Možno aj štrika treba urobiť, aby si nenárokoval na refundáciu tu pán. Ale Materiály. Nemá na základe čo. Z ich strany nebol žiadny problém, len povedali, že Tak. to zrušia úplne v pohode aj zajtra, ale už keď to tam je vybudované, ako podľa mňa je to teraz zase škoda, tam niečo zase špekulovať na tým. Dobre. Uznesenie číslo 10 obecné zastupiteľstvo bola schválené zachovanie spevnenej bloky vybudované v stavební na Hadlata na časti pozemku či parcelné číslo 2004 o vlastníctve obce. Za 7 poslancov proti 0 zdržalo sa. Dobre, ďakujem pekne. Lukáš síce odišiel. Ale teda ďalší bod a môže sa k tomu zatiaľ diskusia otvoriť. Dáme prestávku vlastne. Dáme 5 minút? Tak, teda vyhlásujem 10 minútovú prestávku do, aby sme teda tak 10. Takže... 7,5. No, 19:40, no. Aby sme si trocha... Ale nevidím, že to stalo nejaké zimom. A kde je? Je to prerušiť teda? Aj se vás.